absolútne prvá a najzákladnejšia vec, keď ideš cvičiť ramená, je musíš si doniesť stielko, bo bez stielka ani nemusíš chodiť do fitka, keď ideš cvičiť ramená. Dneska sa ideme zamerať na tréning ramien, pretože veľa ľudí písalo, že chce vedieť, ako na veľké ramená. Keď chceš mať veľké ramená a hlavne spredu, aby vyzeralo, že si kulatý a široký na tých ramenách, kamarát, musíš sa zamerať na bočné ramená, nie na predné. Takže keď chceš vytvoriť ten pekný 3D efekt ramien, tak si pozri toto video a uvidíš, ako ti len z pozretia tohto videa narastú ramená. Kamo, pozri sa, akú rozsvičku som zobral ja, ako on. Takže deti sa rozsvičujú s tými ružovými váhami a my už tí lepší bodybuilderi sa rozsvičujeme normálnymi činkami. Kokos, musí sa dobre rozsvičiť. Čo ťa jeblo v ramene, čo ťa? V tom videu, keď klikneš na tento link, tu je voláte hore, tak sa môžeš prekliknúť na to video, kde sme ťa učili cvičiť ramena a tam je vysvetlené, ako na rozpaže s jednoručkami. Je to lepšie? Je to lepšie, teraz je to lepšie. Dobre. Nech tam tu oné bradavky neprerezávajú, oné trička, obrazovky. Zúni na mňa. Jeb na neho. Čo? Vždy uprac po sebe kotúče, činky, jednoručky, všetko. Nebuď ten kár, ktorý nechá všetko rozhodené, dobre? Ideme prvú aktívnu váhu, bude to drop set, teda zoberiem 28 a z toho zhodím na 14 a dopumpujem do zlyhania. Ty kokošek, to ťažké ako kokot. No, ja neviem, prečo si to vybral. Dobre, toto bude trápne. Už to vidím dopredu. Nesiem tam byť ani na jedno video s tebou. Ja som myslel, že to bude horšie. Už také zlé to nebolo. Dobrý záver. Tak toto je séria, sa rozbiješ jak hovado. Pozrime sa, že Alex koľko s tým spraví, ale podľa mňa nespraví 8-8. Spravím všetky, kámo. Nech sa páči. Spravíme k nič. Ako nič. Vyššie to dvíhaj. Úplne až takto. Idem ťa rútiť, poď. Nie. Iba toľko. Však ale ja idem vyššie, ty slabý kus. Co ja máte? Slavé kusy. To nezvládol. Kamarát, to bola rozcvička pre mňa. Bola rozcvička, to ešte zlyhania ani nebolo. Fuj. Vieš čo je najlepšie, že tak som tlačil, že ja som dostal... Lítka ti napumpovalo. Dostal som krč do hamstringu. Ty máš hamstring? S tou prvou váhou chceli vyššie, že 30-ky. Áno. Si myslel, že len s tou druhou. Že čo, 28-18? Pomeň 30-18. Dobre. Niech je tá prvá séria čím horšia. Však áno. Do prvej sérii musíš dať všetko, kamarát. Máš najviac energie, preto prvý cvik by mal byť na to zameraný. Čo je tvoja najväčšia slabina, čo chceš najviac zlepšiť. Pretože máš najviac energie, najviac sa tam dokážeš prekonať, najviac dokážeš využiť ten fokus na to. Takže neodkladaj si slabiny na posledné, že to si dám potom, to si dám nakoniec, to si máš dať prvé, kamoško. Takisto to platí s každou partiou, nielen s ramenami. Čo vyzeralo? Pomeň, nešetri sa, kámo.
Pome, nešetri sa, poď. Vždy tvrdím, chlapci, dievčatá, kulturistika nie je yoga. Takže keď tie posledné opakovania trocha vyčítuješ, tak si ešte dobre spravíš tým. Keď pôjdeš ľahký cheating, ano? Nemôj starý ťažký cheating. A to je aký? Aký je to ťažký cheating a ľahký cheating? Ľahký bol taký, jak som ja spravil. A ťažký bol taký, jak si ty spravil. Dobre. Zhodím to, zoberiem tu 18. Pôjdem do zlyhania, 10-11 opakovaní. A ty sa postaj za mňa a vypumpuješ mi ďalších 5-6. Dobre? Koľko? 5-6. Ideme 6 pumpovať za teba, kámo? Áno, narobíš sa. Tak už budem mať ja svalovicu, dopredu budem unavený. Už na sériu moju ani nemusím ísť. Dobre teda. Tak keby som cvičil ja. Môže byť? Môže byť. Dobre, ty. Vražda. 6. Povedal si 10. 5. 9. Konec. No a čo, som unavený, jak mám ísť? Vražda. Toto je čistá vražda. Obsať stroj, slabý kus. Ja sa idem nutiť tiež, slabý kus. Takže obsať stroj, nech to nemusí byť. Toto je pekná séria. Kurva, je 130, to vidia, keby to bola packa do piči. Poď. Jak nič. Ešte. Ďalej, neprestávaj. Poď. Dostal sa do zlyhania, čo nerád robí, ale musíme ho toto naučiť, takisto ako aj teba. Vždy, keď sa dá, trénuješ do zlyhania. Ak nie si istý, že si šiel do zlyhania, tak kurva vec, že si nešiel do zlyhania. Či toto on nemá rád? Kto to má rád, nie? Musím si hačať, som zadýchaný, kámo. Cvik číslo 2. Budú ďalšie rozpáčky na stroji tu v Hameri, kde tam je brutálny stroj na bočné delty, lebo musíme ukázať, ako ho správne cvičiť. No, viete, ešte poviem toľko. Povedz. Že keď takýmto štýlom pôjdeme až do konca tréningu, tak to video nedotočíme. Tu mŕtvý som, ty kokos. Není som teda, není som. Nič mi není, ty slabý kus. Pome na to. No, pome. Daj to ešte vyššie. No, takže kamoško, keď máš niečo podobné fosílke a chceš si to dobre nastaviť, tak v prvom rade by si mal mať ramena na úrovni tejto osy otáčania. Takže to je základ a od toho sa už odvíjaš normálne, klasicky, ako pri jednoručkách, keď ideš rozpažovanie. Takže ramena na osy otáčania a ideš na to. Pozri, vieš, aby si nemal ramena nižšie, lebo tuto sa to otáča a ty si bol moc dole, vieš. Áno. A ťahám to do trapezu. Takže je to chujovina kvôli tomu, že nohy sa ti tu nemestia, ale musí to byť tak. Si dám nohy za seba. Dobre. Fuj. No, to bolo ťažké celkom. Však to je dobre. Nech to je ťažké. Musí to byť ťažké. Nemôže to byť ľahké. Lebo keby to je ľahké, tak to robí každý. A my nie sme každý. Ani ty nie si každý, nie si hoci kto. Takže nalož si tam takú váhu, s ktorou ešte technicky zvládneš aspoň 10 opakovaní. A choď to kurva do zlyhania. Rozjeb sa poriadne. Nešetri sa. Šetriť sa budeš doma. Regenerovať a oddechovať budeš doma v posteli, nie v posilke. Tu sa rozbíjaj. Pridaj jednu peťku. Fuj. No. Chlapci, dievčatá a všetci, čo pozeráte tieto videá. LGBTQ+. Veľmi dobre viete, že radi chodíme do Ameriky zacvičkať do tých lepších posiliek. Máme o tom aj video a bude ďalšie.
o 2 mesiace. Čo tým chcem povedať? A chceš na Slovensku zažiť Ameriku, tak Solar Hammer Gym Nitre. Je to fitko na úrovni amerických bitiek. Toto sa ti oplatí vyskúšať. Že aj tá atmosféra, ktorú prejdeš, majiteľ posilky ti príde podať ruku, privítá ťa, opýta sa, či je všetko v poriadku. Takto by to malo fungovať vo fitness komunite. Dobre. Len poviem ti, kamarát, tak. Čo? Z nejakého dôvodu. Taký som odpalený na pravom ramene, viac jak na ľavom. A ja tu ešte aj ľavým by som vládal a pravým nevládzem. Lebo jedno ráno má slabšie ako druhé. Aj to môže byť, ale pochybujem. Ja nemám slabiny, vieš? Ja som jedna veľká slabina. Ja mám aj tvoje slabiny. Aj by som vieš dal, že... Kamarát, buď teraz dám veľkú pauzu. Dá sadzovačku teraz. Alebo menšiu váhu, lebo jebe ma rameno strašne. Čo si ma, čo som povedal? Že ťa boli rameno, ale nikoho to nezaujíma, kam. Včera som mohol bicyklovať celý deň do piči, tak dneska tu budeš cvičiť. Dobre. Do zlyhania, dobre? Kamarát, veľký rozdiel je pri cvičení, či cítiš ešte tú kulturistickú bolesť, či cítiš naozaj len to, že ťa bolí sval, ktorý cvičíš, alebo máš, alebo cítiš niečo zlé, že ťa tam pichá, alebo že ťa proste, že si niečo natiahol, keď si sa náhodou takto zranil, tak nepokračuj proste ťa v cvičení. Keď je to ešte v rámci normálnosti, že len cítiš prepumpované ruky alebo niečo, to je úplne v pohode. Ale keď cítiš, že si na pokraji zranenia, tak radšej kašli na to, chod domov a daj si one kremeše. Dobre, dobre, tak už to povedal, tak dúfam, že konečne dá to ďalšiu sériu do zlyhania. Keď prídeš umpak, tak poviem, že som dal 20 opakovaní, dobre? Dobre. Vyzerám. Zátovačka. Fuj. Vypnutý som, nula energie, mŕtvy. Musím si dať krém ešte na obed. Stačilo mi. Kde išiel slabý kus? Furt tu niekde cvičíme. Furt je niekde inde, ale nie je tam, kde má byť. Nemôže vypisovať. Kúkať TikTok medzi tréningom. Potom bude dávať storička na Instagram, že... A ty, nenos telefón. Ešte, neviem, kde. Ešte mám prestávku. 2000 years later. 70 tam bol. 70 si tam dal? Aha. A potom na 40. Tak dobre, povedal si ten monológ, že ako choď do oddychovate, ty si ešte bolavý ramenom pridal ďalších 5. Akože dobre. No, to nevieš, aký monolog som dal, keď to nebol. To pustil na mňa voláčo? Nie. Nie? Nikdy by som si nedovolil na jeho nič povedať. Na môjho sparinga šutrovského. Tak si to predstavoval? Presne takto som si to predstavoval. Šírku ramien sme radne socvičili. Takže keď je giganticky široké ramena, nevynecháva jednoručky rozpad, že tamto vieš progresívne overloadovať do nekonečna, lebo ozaj nepoznám človeka, čo by tam dvíhal 50-ky. To je proste nemožné. Takže začni tými, kľudne z toho sprav sadzovačku, ak sme to robili my, keď si už v nejakom tom pokročilom štádiu, že to neťaháš šeliako. Ako ďalší cvik si vyber tiež nejaký rozpad, ale tentokrát na stroji. A teraz vám ukážeme niečo aj na predné ramena. Tentokrát to nebude multipress, ktorý môžeš cvičiť hoci v ktorom fitku, ale budú to tlaky na stroji. Ako základ si tam dávame 40 kg na stranu. Samozrejme to iba preto, lebo sme už rozcvičení, takže nepotrebujeme nejako zohrievať ten sval. Zobuď ma, keď budem hotový, dobre? Jak to robíš do pukle? Kam ja by som dal normálne, že 10 minútový zostrih, ak on si nevie sedačku nastaviť. Mám ti to nastaviť? Neviem, či toto je tá pravá varianta, ako by sa to malo nastavovať, ale išlo to aj takto. Koľko? 12? Áno. Tu máš 12? Aby som ukázal, že som silnejší ako on. Desiny k tomu? Desiny k ale tomu. Ale nedám 12. Dáš 12. Desiny k tomu a nedám 12. Desiny k tomu a 12.
Moja matematika nematematikuje, ty kokos, čo ty, jak vychádza? Kámo, nezlyhal si. A mi to pomôžeš vyťahnuť, či necháš ma tu skábať? Poď. Poď. Ďalej. Ďalej. Ešte jedna. Poď. Ešte jedna. Poď. Ty kokos. Som sa narobil. Vražda. Narobili sme sa obaja. Takže predvedel ty tiež odcvičené. Ďalší cvičenie ja ukážem jeden fajnový stroj na zadne, ktoré nenájdeš hoci ktorej posilke. Výborná izolácia na zadné ramena. Ako prešli sme si bočné ramena, prešli sme si predné a teraz ďalšie sú zadné. Ako zadné ramena sa líšia od ostatných dvoch skupín ramien alebo ramenných svalov, kde sú ťažné svaly. Predné a bočné sú tlačné, tu netlačíš, ale ťaháš. Zadné ramena sú väčšinou slabina u ľudí a preto môžeš kľudne zadnými ramenami aj začínať, pretože väčšina ľudí zadné ramena absolútne zanedbáva. Musím sa priznať, zadné ramena sú moja silná stránka, takže ja sa tu potrebujem pridať ešte viac ako. Normálne sa ma otočil 180 a Marek, že takto ho môže cvičiť, ale ja mám byť opačne. Tu je ten link, niekde nad nami. Klikne na to, uvidíš, ako sme cvičili ramena s tricepsom v Amerike. Tiež sa to oplatí pozrieť. V Amerike sme vyberali také stroje, ktoré na Slovensku len tak nenájdeš. To už bola štvrtá séria. Tá bola? Bolo mňa, áno, nie? Áno. Koľko tu sme mali? 20. To sú 3. Neexistuje žiadna výhovorka a neexistuje žiadny dôvod na to, aby si necvičil do zlyhania pri týchto cvikoch. Takže nie. Vy sa mi nechce. To je dôvod. Ho? On kvôli tomu vynechal nedelnú omšu, aby vám natočil video, takže toto si musíte ceniť. A kvôli tomu to nám dajte subscribe, zapni ten zvonček, tu je volák, je dole asi či kde. Daj nám follow na Instagrame a ako som mu slúbil, ak budeme mať 1000 subscribov alebo 1000 followerov na Instagrame, tak si môžete vy vybrať destináciu, kde vám máme ísť natočiť gym trip video. Ja neznášam zimu, takže dúfam žiadnu onu zimu hnusnú. Tá Aliaška nie je až taký zlý nápad. Jedu. Ale radšej Havaj, radšej vyberte Havaj. To sa séria ako je. Toto budeme. Takže toto bol tréning zameraný hlavne na močné ramena a na to, ako zväčšiť opticky ramena celé. A keď sa ti tento tréning páčil, určite sleduj ďalšie videá. Daj si poradiť, prestaň sledovať šarlatánov, začni sledovať naozajstný kontent, čo sme my. Pozri si naše ďalšie video a tu dole klikni na tento odkaz, daj nám subscribe, odberaj nás, sleduj nás, uč sa od nás a nech tie svaly rastú. You can always do one more.